Vítajte pri tomto videu, v ktorom si povieme, aké nožičky si môžete vybrať k vašej posteli. Nožičky vieme dodať v rôznych výškach od 3 do 13 cm. Na výber sú kovové, plastové alebo drevené. Drevené nožičky si môžete vybrať vo farbách Natur, Walnut, Grey alebo Wenge. A niektoré kovové je možné si vybrať vo farbách White, Chrome, Gold alebo Black. Treba myslieť aj na to, že pokiaľ sa chcete pohodlne dostať so svojím vysávačom popod posteľ, treba vám nožičky aspoň 10 cm vysoké. Vtedy pod ňu vojde aj robotický vysávač. A takisto, ak máte podlahové kúrenie, nemala by posteľ ležať priamo na podlahe. Wood 5 8 alebo 11 cm vysoké, vo farbách Natur, Walnut, Grey alebo Wenge. Nohy Cube 10 cm vysoké, plastové štandard 1 a štandard 2 vo výške 5 a 10 cm, nohy Wood 2 10 cm vysoké vo farbách Natur, Walnut, Grey alebo Wenge. Nohy Wood 4 11 cm vysoké je takisto možné dodať v 4 rôznych odtieňoch. Wood 1 8, 10 alebo 13 cm vysoké. Castello 13 cm, Industry 13 cm, Polygon 10 cm vysoké, nízke nohy Floor vo výške 3 cm, nohy Elegance 13 cm, alebo nohy Fancy 13 cm vysoké. No a ak by ste sa náhodou rozhodli, že nožičky nechcete, je možné vyrobiť posteľ aj bez nožičiek. Nezabudnite sa prihlásiť na odber a prajem vám pekný deň.